Kay Green zo Spojených štátov amerických tam pózuje pred asistentkami a borci už prichádzajú na vyhlásenie víťazov. Aby sme nezabudli, tak členom Dukly Trenčínia je Jaroslav Horvát a samozrejme Trenčania sú hrdí na svojho kulturistu, ktorý získal druhý titul majstra sveta. No už a celkom na záver Kay Green zo Spojených štátov amerických, kulturista tmavej pleti, prichádza na záverečnú voľnú zostavu dnešného finálového podvečera. Ďalší v úvodzovkách baletár. Veľmi pekne to dáva. Ovláda každé svalové vlákno svojho tela. A pritom má tiež nad 100 kg. To je show. Je dôkazom toho, že nielen ten svalový objem zrejme rozhoduje. Toto je krásna propagácia kulturistiku ako súťažného športu vôbec. Kay Green bol rozhodne. Myslím, že to potvrdilo názory, že kulturistika je niečo na polceste medzi športom, umením a vedou.